Dnes vám ukážeme, aké plavecké zručnosti učíme na úrovni korytnačka 1. Plavecký kurz korytnačka 1 máme pre deti od 3 rokov. Jednou z prvých vecí, čo učíme detičky, je to správne dýchať. Bubrinkovanie ústami alebo nosom, hovorenie celej hlavy sú nevyhnutné pre zvládnutie plaveckých základov. Taktiež učíme deti vznášaniu, aby videli správnu polohu tela na vode. Splývanie, pohľadenie učíme deti formou hry, aby získali dôveru vo vode. A takto v korytnačke 1 budujeme vzťah k vode a plávaniu. Pridajte sa k nám, pozrite sa, čo všetko sa vaši deti môžu naučiť. Rezervujte si miesta na plaveckakademia.sk ešte dnes. Tešíme sa na vás.